otvorenie a v plnej nahote, že jednoducho parlament nefunguje, vládne tu chaos, marazmus, jednoducho nič, čo by sa dalo ešte nazvať niečím pragmatickým a normálnym. A hovorí to veľmi jasne o tom, že sme mali 100% pravdu, keď sme tvrdili, že voľby nemôžu byť až 30. septembra, ale že mali byť koncom júna. Vidíte, že sa to potvrdzuje každý deň, pretože táto krajina dnes je paralizovaná, nie je schopná riešiť žiadne akutné problémy, ktoré túto krajinu momentálne trápia. Ja sa dotknem všetkých tých schôdzí, ale na úvod mi dovolte povedať, že aj napriek tomu, že tých poslancov tu bolo fyzicky dosť, tak sa nepodarilo otvoriť ani jednu z týchto schôdzí, čomu samozrejme rozumiem, ide o politickú taktiku, poslanec prítomný sa ale nemusí hlasovať za otvorenie schôdze, len by som potom poprosil, keby sa tí páni, nazývajúci sa demokratickými stranami, neobúvali vždy do poslancov opozície len vtedy, keď im to vyhovuje a kričia, že nebol nikto v práci alebo nerobí si svoju robotu. Pretože aj oni dnes pri závažných témach, ako je migrácia alebo problémy s pediatriou v práci boli, ale nehlasovali, a tu nebudem teraz vyklikovať, že si neplnia svoju robotu a nepracujú, hoci berú za to plat. Dámy a páni, chcem vám povedať, že platí, a či som to hovoril, budem hovoriť, ak v spoločnosti existuje téma, ktorá rozdeľuje a vyrušuje spoločnosť, potom je vláda povinná sa k takejto téme postaviť naozaj čelom a neutekať pred verejnosťou, neutekať pred parlamentom a neutekať ani pred médiami. Sám premiér a pokojne aj pani prezidentka dnes mohli prísť do parlamentu, ale nielen prísť na chodby parlamentu, ale požiadať o vystúpenie v Národnej rade Slovenskej republiky, pretože ide o závažný problém, ktorý tu jednoducho je. A môže si o ňom myslieť, kto chce, čo chce, a môže ho niekto nazývať, že je politickou témou alebo predvolebným nejakým súbojom. Tá migračná kríza tu na Slovensku je. Pretože kým minulý rok sme tu mali možno desiatky a stovky zachytených nelegálnych migrantov, dnešným dňom sa v tomto roku to číslo blíži k 30 000. Čiže problém tu je. A nedá sa z neho výsť len tak, že si predtým zatvoríme oči, alebo budeme ľudí chlácholiť, že nič sa nedeje. A preto naozaj považujem za absolútne hanebné, že vládni úradníci, pretože sú to predstavitelia vlády, ktorí nemajú žiaden mandát, majú povinnosť predstúpiť pred volených zástupcov ľudí, to je jedno, aj keby hneď posledný deň ich mandátu, a prihovoriť sa nielen poslancom, ktorým stále podlieha vláda, ale prihovoriť sa tým prostredníctvom aj občanom svojej vlastnej krajiny, pretože ľudia naozaj potrebujú počuť, čo sa v skutočnosti deje a čo vláda robí pre ich ochranu, pretože majú pocit, že sa toho nedeje dosť. Chcem povedať veľmi jasne, že ak Hlas dostane po voľbách od ľudí dôveru, nikdy pred takýmito závažnými problémami nebude utekať, nebude sa skrývať, ale postaví sa týmto problémom vždy čelom a vždy predstúpi aj pred parlament, ale aj pred národ a občanov Slovenskej republiky, aby vysvetloval naše konanie alebo to, prečo sa niečo deje alebo prečo sa niečo na Slovensku nedeje. A ešte raz, ak tu niektoré médiá, vládni politici sa snažia nahovoriť, že je to politizácia tejto témy, tak práve takýmto konaním, ako vidíte aj dnes, robia práve všetko preto, aby to nakoniec spolitizovaná politická téma aj jednoducho bola. Nelegálna migrácia dnes na Slovensku nie je vymyslený problém. Nie je to ani žiaden politický moment, ako vstúpiť do predvolebnej kampane. Jednoducho sa to na Slovensku deje a my sme vždy povedali, že budeme hovoriť o týchto problémoch cez reálne problémy ľudí. A na našej tlačovej konferencii sme tento týždeň priviedli dvoch starostov, ktorí jednoducho priamo prenose povedali Slovensku, že nevedia, čo majú robiť, nemajú žiadne materiálne technické zabezpečenie, žiadne pokyny, žiadnu finančnú ani technickú pomoc, jednoducho nič. Robia to zase tak, ako pri utečeneckej kríze prvé týždne, bez toho, aby vláda sa o nich nejakým spôsobom postarala. My sme povedali veľmi jasne, čo treba robiť. Povedal som to na tlačovej konferencii a povedal som to aj priamo na stretnutí s premiérom Odorom, kde som bol aj spolu s pani bývalou ministerkou, pani podpredsedničkou Denisou Sákovou. A zopakujem to ešte raz. Je okamžite potrebné zrušiť mimoriadnu situáciu kvôli covidu, pretože táto bráni policajným orgánom úplne nezmyselne vrácať migrantov tam, odkiaľ prišli, pretože v rámci mimoriadnej situácie covidovej sa to robiť nedá. Ďalej tvrdíme a sme presvedčení o tom, že ak chceme vyslať odstrašujúci signál smerom na juh,
a všetkým pašerákom a prevádzačom ľudí, ale aj všetkým migrantom, ktorí veľmi pozorne sledujú, čo sa na migračnej ceste deje, aby sme pristúpili k zaisťovaniu migrantov a ich obmedzení na slobode, kým sa dôkladne nepreverí totožnosť, pretože nemôžeme tolerovať, že každému jednému zapíšeme vymyslený dátum narodenia, každému jednému zapíšeme vymyslený dátum, teda miesto narodenia a ešte aj meno. Jednoducho toto nemôže tolerovať, že jednoducho bez toho, aby sme preverili, o aký tým ľudí ide a či nepredstavujú vážne nebezpečenstvo alebo hrozbu, im dáme papier na vymyslené údaje a necháme ich voľne pobehovať po Slovensku, dúfajúc, že teda všetci nakoniec to Slovensko opustia a pôjdu cez Českú republiku smerom do Nemecka. A keď nepôjdu, potom budeme čo s nimi robiť? Vládne opatrenia, ktoré predstavil včera pán Hodor, sú čisto tranzitného charakteru a majú iba urobiť to, aby tí migranti nejakým spôsobom tentokrát už podľa ich nejakého plánu bez papiera prešli tichučko a nenápadne cez Slovensku a niekde zmizli. Ale náš návrh, alebo naše opatrenie musí byť, že sem nemá ani čo kto vkročiť ako nelegálny migrant. Jednoducho nie je tu len tak, že tu bude niekto ako po korze po Slovensku chodiť a my budeme sa modliť niekde, že či od nás odíde. Pretože raz sa môže stať, že sa nakoniec rozhodnú a neodídu a budeme ich tu mať na krku všetkých nelegálnych s rovnakým dátumom narodenia, s rovnakým menom. Samozrejme, že sa môžu medzi nimi vyskytovať aj utečenci pred vojnou, ale tých musíme vedieť odselektovať, na to máme predpisy, na to máme systém, na to máme spôsob, ktorý fungoval niekoľko rokov. Dámy a páni, keď sme vedeli zvládnuť v roku 15 alebo 16, keď bola prvá veľká migračná vlna, tú situáciu tak, že na Slovensku nevkročili žiadne tisíce nelegálnych migrantov, tak to musí byť vláda, normálna, schopná, príčetná vláda, schopná urobiť aj teraz. Pretože tie opatrenia, ktoré boli predstavené, nepôsobia vôbec odstrašujúco a jednoducho neurobia ten efekt, že si budú hľadať migranti inú migračnú cestu, pretože len zrušenie akéhosi papiera im nejakým spôsobom, myslím si, nezabráni ľahko sa dostávať na naše územie. To znamená ešte raz, zrušiť okamžite mimoriadnu situáciu kvôli covidu a začať s vyhosťovaním a vracaním tých ľudí, odkiaľ prišli, zaisťovať migrantov počas toho doby, kým máme na to právo podľa zákona, začať ten proces zisťovania ich totožnosti, dovtedy ich môžeme zavrieť, obmedziť na slobode a ľudia tam môžu zostať niekoľko mesiacov. A vám garantujem, že oni, aj ich priatelia, aj tí, ktorí po nich chcú prísť, veľmi dobre rozmyslia, či vstúpia na Slovensko, keď budú vedieť, že ich tu jednoducho zoberieme, niekde zavrieme a budeme ich tu držať 5-6 mesiacov, kým naozaj nezistíme, kto vlastne sú, alebo im nedokážeme, že klamú v tom, čo rozprávajú. Zároveň sme presvedčení a naďalej trváme na tom, že ide o nezvládnutie situácie policajným prezidentom a mal byť odvolaný policajný prezident pán Hamran, pretože zase reaguje ex post, hoď všetci príčetní mohli vidieť už v diári, že sa chystá ďalšia migračná vlna a že treba s týmto niečo robiť. Zároveň sme už niekoľko dní dozadu žiadali zapojenie armády do stráženia kľúčových bodov slovenských hraníc, pretože ak mohli, ja zopakujem to ešte raz veľmi jasne otvorene, ak mohli policajti s armádou blokovať všetky okresné cesty, všetky okrsky, okresy a brániť ľuďom počas covidovej karantény chodiť po Slovensku, a na to sme kapacity mali, keď sme našli stovky vojakov, ktorí chodili na nezmyselné povinné očkovanie, strážiť a nutiť ľudí šprtať sa im v nosi na testovania povinné, tak jednoducho, ak vtedy sme našli tých vojakov, tak sa pýtam, prečo už dávno nesedia na tých hraniciach alebo nestoja a nepôsobia odstrašujúco pre tú vlnu migrantov, ktorí ešte stále v Maďarsku sú a sú nachystaní, že prejdú cez Slovensko. Odmietam aj taký ten ľahký argument, ktorý ste všetci prijali, veď 650 km hranice sa nedá hermeticky uzavrieť. Dámy a páni, čas hranice s Maďarskom je rieka Dunaj. To nie je žiadny ipel ani žiadne jazierko. To len tak jednoducho sa preplávať nedá. Máme tu mosty, máme tu diaľničné prechody, nikto nekontroluje ani len kilometer na slovenskom vnútrozemí, či nejdu kamióny plné migrantov, dodávky plné migrantov, nič. Jednoducho Eldorado, môžu si tu chodiť ako chcú. Zároveň, ak hovoríme o hranici zelenej, alebo tade, kade tečie Ipel, tak pokiaľ viem, že je tu nejaký koridor, nejakej šírke niekoľko kilometrov, tak tam samozrejme zasiahnem a uvidím, či sa mi to posunie nejakým smerom, ale nepredpokladám, že by si migranti potom vyberali smerom na západ tú dlhšiu cestu, že by sa presúvali smerom k Košiciam, alebo nedaj Bože k ukrajinskej hranici, aby cez tú časť maďarsko-slovenskej hranice prešli na Slovensko a potom cez celé Slovensko išli na západ. Jednoducho zbadajú, že to cez nás nejde, že sme tu tvrdí, že sme tu nekompromisní a veľmi rýchlo si dajú signál aj pašeráci, aj všetci migranti, že jednoducho cez Slovensko sa neoplatí ísť a nájdu si svoje iné trasy. Pretože, dámy a páni, ak nám znovu Česká republika a Rakúsko zavrie hranice, tak budete vidieť tú hanbu, ale tentokrát to bude spojené už aj s veľkým počtom migrantov.
nech mi nerozpráva policajný prezident, že nezachytili žiadne trestné oznámenie. To je možno v poriadku, ale narušenie normálneho spolužitia už máme niekoľko a podľa mňa je desiatky. Kedy si migranti používajú cudzí majetok, cudzie potraviny, kedy sa naozaj niekomu vojdu do záhrady, do dvora. Jasné, že tí ľudia to nehlásia. Čo by hlásili a komu? Keď riadka v takýchto okresoch niekedy príde po 4 hodinách do zavolania. Takto sme dopadli v rámci bezpečnosti. Vláda je povinná ochraňovať občanov tejto krajiny. To je priorita. Ochraňovať územie tejto krajiny a má robiť všetko preto, aby sa žiadny nelegálny migrant po Slovensku jednoducho nemotal a ani neprekračoval ľahučko tieto hranice. A preto opatrenia, ktoré prijala včera Odorová vláda, sú nedostatočné, pretože zo Slovenska naďalej robia tranzitnú krajinu. A armáda, ako som pochopil, nie je zatiaľ povolaná na to, aby fyzicky ochraňovala nejaké úseky alebo bránila týmto migrantom, ale je povolaná na to, aby možno vykonávala nejaké riadkovanie alebo pomohla rozriediť a distribuovať tých migrantov, aby ľudia nevideli naraz 500, tak ich porozdeľujú a porozvážajú po všetkých miestach na Slovensku, aby všade ich bolo 50 a nepôsobilo to tak hrozo strašne. Toto je strašne amatérsky prístup a ešte raz to ukazuje, že úradnícka vláda neniesie žiadnu politickú zodpovednosť. Im je to jedno, ako to dopadne, pretože im nezáleží na dôvere alebo nedôvere ľudí. A je to potvrdením toho, že sme nemali mať vládu až do 39. ale mala byť dávno v júni. Na záver mi dovolte povedať ešte raz jednu vec, že chcem vyzvať pani prezidentku aj pána premiéra, aby neostali len pre týchto opatreniach a považovali to stredom včerajším rokovaním vlády za vybavené a aby pokračovali plným nasadením a spoužitím všetkých prostriedkov na ochrane občanov tejto krajiny a majetku a územia. Pretože nečakajme, kým zase zažijeme medzinárodnú hanbu, keď zostaneme izolovaní minimálne z českej alebo rakúskej strany. Ak dovolíte, ešte sa vyjadrím aj ku schôdzi, ktorá sa týkala novelizácii kodexov trestných. Tam sme veľmi jasne od začiatku tvrdili, že takúto schôdzu 3 týždne pred voľbami nepodporíme, pretože parlament je v dezolátnom stave a nie je isté, čo by nakoniec bolo výsledkom tohto rokovania. Ale hlas bol pripravený vzhľadom na mimoriadnu a zložitú situáciu v oblasti pediatrov podporiť otvorenie schôdze, kde sa mala táto legislatíva riešiť. Samozrejme, že nesúhlasíme s takýmto obmedzením zdravotnej starostlivosti a s takýmito vysokými poplatkami, ktoré sa chcú zaviesť. Ale chceli sme dať aspoň šancu, aby sa v parlamente otvorila aspoň diskusia o tomto zákone, ktorým sa riešia pediatri, a aby sme potom skontrolujúc, aké pozmeňujúce návrhy prejdú, my sme pripravení podať pozmeňujúce návrhy o zníženie tých poplatkov naspäť na pôvodnú úroveň a ešte na základe porady s pediatrami, ktorí nám dali hromadné výpovede. Potom by sme rokovali o tom, či zákon ako taký podporíme alebo nie, ale chceli sme dať šancu aspoň parlamentu rokovať o niečom normálnom. Tak ako sme chceli, aby rokovalo aktuálne problémy s migráciou, lebo či si niekto predtým zatvára oči alebo nie. Je to vážny problém a celé Slovensko s tým žije. A keď sa to nebude riešiť normálne, odborne, štrukturovanie, ako sa to má diať na pôde parlamentu, tak si to bude žiť svojim životom a uvidíte, že tá nedôvera, nervozita a napätie bude ešte stúpať v slovenskej spoločnosti. Ale za to si zase nesú zodpovednosť tí, ktorí nie sú schopní predstúpiť pred vlastný národ, upokojiť ho a presvedčiť ich, že máme veci pod kontrolou. Ale rozumiem, prečo tak neurobia, lebo veci pod kontrolou jednoducho nemajú. Dámy a páni, zajtra opäť tí poslanci hlasu, ktorí tu budú, prídu, zaprezentujeme sa aj pri schôdzi týkajúce sa migrácii a zaprezentujeme sa aj pri schôdzi týkajúce sa problematiky pediatrov. S tým ale, že nie, dávame bianko šek, že sme pripravení aj odsúhlasiť návrh zákona, ktorý sa pediatrov týka. To rozhodnutie príjmeme, až keď uvidíme jeho finálne znenie po prípadne pozmeňujúci návrh a vôbec tá schôdza bude. Ja som myslel, že to vláda chce urobiť možno pozmeňujúcim návrhom nejakému zákonu. Áno, tak, alebo je to na riešenie. Ak to nebude, potom je zase otázka, či sa nájde 30 podpisov a či vôbec iba zmena toho vydávania papiera je to kľúčové, čo pomôže riešiť migráča, či kvôli tomu má sa zvolávať celá schôdza. Ja si myslím, že to sú nedostatočné papiere. Ale vydávať 30 podpisov, alebo respektuje podpisy na takto.
nie, my nebudeme, my sme poradnické vláde, my teraz nepodporujeme zvolávanie schôdzi, je tu dosť poslancov iných, ktorí sú radi, že voľby sú až 39. a chceli im dať dnesku vládu takto dlho, tak nech im tie podpisy na zvolanie mimoriadnej schôdze dajú, ale my sa na tomto podielať nebudeme. Nám toto konkrétne nevadilo nič, ale vadilo nám to, čo sa už šírilo po parlamente, že sa otvorením tohto zákona budú jednotlivé politické strany snažiť prísť s zvláštnymi zmenami rôznych trestných kódexov, ktoré nemajú s touto problematikou vôbec nič. A v tomto parlamente, ktorý už naozaj funguje ako pretekajúce alebo vedúte piesky niekde na púšti, nemôžete garantovať, čo by nakoniec z toho vzniklo. A preto si myslíme, že aj vzhľadom na účinnosť toho zákona to môže expresne rýchlo vyriešiť nová vláda po voľbách. Dobre, ono to bolo v podstate teda robiť parlamentných, alebo aj konkrétne ste konfliktov. Ja vám garantujem, že v parlamente, ak ide nejaká klebeta, tak ona je vždy odložená, nedá nič každá, ale čo sa týka pozmeňovákov a snahy meniť ešte trestné poriadky, tak určite vidíte poslancov, ktorí inšie nemajú, len tárajú pro 363, máte tu poslancov, ktorí tárajú o sprísnení trestov a prepadania majetkov a neviem čo všetko, ale toto všetko by sme tu mali a preto radšej skrátime cesty dolu, nehajme to už na novú vládu a ja si myslím, že naše súdy a naše orgány činné trestné konanie sa spáchateľmi po skúsenosti s tou tragickou udalosťou dokážu. Ďakujem, že máme všetko dobré, pekný deň. Teraz som odtal ako Biden. Od konca bol tiplý. Máte mikrofón.